V tomto dome vždycky končili. Aj po štyroch išli odtať. Pamätáme. Na zdravie. Chlapci, na rok ste tu znova, hej? No iba dnu! Pochválen buď Ježiš Kristus, za či pustíte s Betlémom. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus, za či pustíte s Betlémom. Áno, nech sa páči. No nech sa páči, poďte ďalej. No, ideme. Poď môj. Sem pastieri, sem do Betlema, darujte dary, akému treba. U syra mladého, kus mliečka sladkého, darujte jemu, Pánu našemu.